som zažil Bardejovský ja. Som... Yeah, yeah. Veľa krásnych akcií. Ja yeah, oh, oh. som tam naberal taký pramene, tam lekársky prameň, poznáte to, nie? Aj Herkulezie. Taká pani tam bola a vraví, že ja, ja som tu na XQ na liečenie, už tretí týždeň zadarmo a tak každé ráno chodím ku tomu prámeniu, že či reku nestretnem, daj celebritu. Ale vás, Kandrač, som stretnúť nechcela. <laughs> uh... Čo máme my povedať? Čo máte vy povedať? <laughs>